Čauko, vítam ťa pri ďalšom teste, v ktorom si vyskúšame Renault Clio E-Tech Hybrid. My už sme mali asi tak pred dvoma mesiacmi na prvé jazdy od Kessler CO Renault Clio E-Tech Hybrid. Teraz máme na plnohodnotný týždňový test, kde už som mohol vyskúšať to auto, ako reálne funguje a najazdiť s ním viacero kilometrov. No ale poďme sa trošku pobaviť ešte o takej tej praktickosti tohto auta. Na prvý pohľad samozrejme jedná sa o bežné Clio, ktoré vyzerá dizajnovo celkom elegantne a zaujímavo. No ale poďme k batožinovému priestoru, ktorý má objem 301 litrov, je v ňom dojazdová rezerva, čiže nie je tu lepiaca sada, čo považujem za plus. Rozdiel oproti bežnému Clio je tu sa mi zdá 50 alebo 60 litrov objemu batožinového priestoru, ale napriek tomu si myslím, že vzhľadom na túto triedu je ten batožinový priestor dostačujúci a ja za veľkú výhodu považujem to, že je tu dojazdová rezerva, pretože ja moc tie lepiace sady neuznávam, keďže radšej si tam dám aspoň dojazdovku, aj keď ja viem, že je vždy lepšia plnohodnotná rezerva. Čo sa týka interiéru, poznáme ho z bežného Clia vo vyššej výbave. Interiér je celkom pekný, v tejto kategórii aj dobre nakonfigurovaný. Posed je príjemný, taký trošku nižší, ale dobrý. Sedačky majú príjemné bočné vedenie, sú dobré, nebolel ma z nich chrbát. Jediná vec, čo môže byť trošku obťažnejšie, ako to vždy hovorím pre starších ľudí, alebo ľudí, ktorí majú problémy s chrbticou, je nastupovanie, ktoré v tomto prípade horšie, ale dá sa to očakávať, pretože je to hatchback a do väčšiny aut tejto kategórie sa nastupuje, si myslím, rovnakým spôsobom. Čo sa týka priestrannosti na zadných sedadlách, je tam veľmi málo miesta, takže väčší ľudia ako typu hokejista Chára, ten si tam nesadne, musel by sedieť vpredu. To je všetko z tohto interiéru. V tomto teste sa viac spomenujem tej hybridnej technológii, ktorá je brutálne zložité na pochopenie, tak si to vysvetlíme a povieme si, ako to funguje, tak poďme na to. Poďme si niečo povedať o systéme E-Tech Hybrid, ktorý Renault vyvíjal, zdá sa mi, že 10 rokov a tento systém pochádza z F1. Čiže malo by to byť celkom dobre, keďže vieme, že v F1 sú dobré technológie, aj keď v F1 nemusia toľko vydržať. Pod kapotou sa nachádza 1,6 litrový atmosférický štvorvalec, ďalší elektromotor je v prevodovke a ešte je tu štarter generátor, ktorý slúži aj na naštartovanie auta aj na rôzne iné funkcie, ale o tom sa pobavíme neskôr. Nie je tu klasická štandardná prevodovka so spojkou, nie je tu ani CVTčko. Prevodové stupne sú 4, sú v motore a ďalšie 2 prevodové stupne má elektromotor. Je to celkom zaujímavé. Štarter generátor slúži na preraďovanie rýchlosti, či už v elektromotore, alebo v spaľovacom motore. Ja som trošku tomu nevedel pochopiť, ale som si to študoval a sú tu vlastne nejaké elektronické súčiastky, nezapamätal som si názov, ktoré vlastne preraďujú jednotlivé rýchlostné stupne. A štarter generátor zase vyrovnáva otáčky a synchronizuje celkovo ten motor s prevodovkou, aby to fungovalo. Čiže takto to funguje. Renault tvrdí, že tá technológia nie je ani až nejako zložitá, čiže nemali by tam byť nejaké zvýšené náklady na údržbu v prípade o nejakých 10 rokov. Uvidíme časom, ja toto neviem vyhodnotiť, hovorím iba, čo tvrdí Renault. Výkon celého hybridného systému je 140 koní, papierovo je to celkom dobré, realita je trochu iná. Poďme sa porozprávať, ako ten systém funguje. 100% rozbehov ide vždy na elektromotor a elektrický režim. Vďaka čomu je rozbeh veľmi plynulý a pohodlný. Je fakt realita taká, že je to pohodlné, plynulé, čo je super. Dotlačím pekne, idem plynulo, keď potrebujem vyštartovať a fakt vyštartujem rýchlo z tej križovatky. Potom už sa pripája aj spaľovací motor, ktorý buď môže dobíjať batérie, alebo môže poháňať kolesa, alebo môže aj poháňať kolesa, aj dobíjať batérie naraz. Celkovo ten systém a jeho reakcia na pohon alebo na prenos výkonu na cestu je oneskorená, je veľmi zabrzdená. Toto mi strašne vadilo, že ja reálne, keď som sa chcel zaradiť niekde zo stojata z nejaké vedľajšej cesty, ešte len išlo auto, ja musel som dotlačiť plný a ono až za sekundu dve
sa to spameta, akceleruje, no je to také celé spomalené. Najhoršia vec nastáva vtedy, keď ja potrebujem urobiť nejaký predbehací manéver alebo predbehnúť vozidlo, ktoré je predo mnou, no ja musím dotlačiť plynový pedál úplne na podlahu a čakať no aspoň 5 sekúnd, než sa to auto rozbehne. Ono sa síce rozbehne, ale ešte otačky sú vytočené úplne do maxima, ale ešte než tá prevodovka, celkovo ten systém sa spamätá, tak ešte potom začne až ťahať, no je to celkovo, mne to príde až trochu nebezpečné a treba určite predvídať pri predbehacích manévroch a toto si myslím, že je dosť veľká nevýhoda, je to veľmi nebezpečné toto, takže toto Renault na tak dobrom auto ako je Clio, poviem na rovinu, dokašľal. Toto sa mi nepáči a mal by určite Renault na tom okamžite zapracovať a zlepšiť to, lebo môžu sa stať situácie, kedy ľudia môžu dojsť aj o život, keď nestihlú predbehací manéver, bla bla bla. Poďme celkovo k obyčajnej jazde. Musím povedať, že tá jazda je príjemná, aj tie elektrické rozbehy a celkovo fungovanie toho systému pri bežnej mestskej alebo diaľničnej, či už aj mimomestskej jazde je veľmi pohodová, príjemná, chová sa to super, kultivovane, sofistikovane, voči tomu nemôže mať žiadne výhrady, ale keď sa dostávame k športovejšej jazde, alebo teda k agilnejšej, tak mi zase vadí. Vytočia sa otačky, auto už zabere, začne ťať, ide na rad preraďovanie, kedy ma to citeľne pribrzdí, sekne, ťukne, zase zaradí, vytočí, počkáme chvíľu a ťaháme. No akože toto je katastrofa. A toto najviac pociťujem pri zaraďovaní sa na diaľnicu, keď idem z odpočívadla alebo z priraďovacieho pruhu. No je to nechutné, je to katastrofálne. Akože toto sa mi veľmi nepáčilo a veľmi mi to prekážalo. Keď sa budeme baviť o Clio ako takom a odmyslíme si ten hybridný systém, musím povedať, že toto auto je špičkovo zvládnuté a zaradil by som ho medzi top auta v segmente vďaka výborne zvládnutému podvozku. Ten podvozok veľmi dobre filtruje nerovnosti, veľmi dobre sa správa pri športovejšej alebo tej agilnejšej jazde, ten podvozok je sofistikovane dobre naladený, to auto nie je ani príliš nedotáčavé, pretáčavé vôbec, dá sa s ním jazdiť rýchlo vďaka dobrému riadeniu, presnému, akurát preposilovanému, je to všetko spracované na jedničku a ja dokážem s týmto riadením a podvozkom zvládnuť aj kritické situácie, vyhýbanie sa prekážkam, chodcom, komárom, hocičomu, je to na jedničku zvládnuté a pardon, vďaka tomu Clio radím medzi topku v segmente, akože toto auto bez randy je fakt, že veľmi dobré, jediný ten e-tech systém mi tu veľmi prekáža, ale zase na druhej strane je to iba o tom, že treba ísť najbližšiemu dealerovi, ako hovorí kolega Roman, treba si sadnúť, treba to auto vyskúšať, zamerať sa na tieto veci, keď si pôjdeš kupovať e-tech hybrid, určite sa choď previesť, vybehni mimo mesta, alebo aj v meste, kde sa dá ísť 90, pridaj mu, skúste predbehacie manévre, vyskúšaj si to, či si na to zvykneš, či ti to nevyhovuje. Usúdiš to sám, 100 ľudí, 100 chutí, každý bude mať iné pocity, verím tomu, že bude to niekomu vyhovovať, mne to nevyhovovalo, ale každý už usúdi sám. Poďme k spotrebe. Spotreba za celý testovací týždeň 6,2 litra. 6,2 litra spravím, no s kadečím, akože čo sa mi zdalo byť dosť veľa. Keď sa budeme baviť o nejakej extrémnej šetrnej jazde alebo pomalejšej, dokážem sa dostať na hodnotu po meste 4,5, dokážem sa dostať na okreske, keď poviem 90, budem využívať rekuperáciu, jemne zrýchlo a dokážem sa aj na 4 litre dostať. Pokiaľ človek bude jazdiť normálne, že aj rýchlejšie, povedzme si na rovinu, pridám po meste trošku agilnejšie, budem jazdiť aj 60-70, vieme, že sa tak jazdí v meste, nebudeme si klamať, aj keď je tam 50, sa dostane sa na hodnotu na 6,2, 6,5 možno niekto. Toto je realita. Na diaľnici, keď budeš jazdiť 150-160, dostaneš sa aj na 7,5. Na diaľnici, keď budeš jazdiť 130, nebudeš šaškovať a pridávať, tak zase okolo 6 litrov. Čiže dostávame sa k tomu, že ja neviem, prečo by som si mal kúpiť Renault Clio Hybrid. Má to nižšie emisie, v zahraničí možno nižšie poistky, nižšia cestná daň. V konečnom dôsledku na palive tu neušetrím nič. Preplatím to o niekoľko tisíc eur to auto, lebo je drahšie ako bežné Clio. V konečnom dôsledku áno, som ekologický, ale mne osobne by sa to ani neoplatilo kupovať. A týmto spôsobom to nechcem niekoho odradzovať, pretože to auto je dobré. Má svoje muchy, Renault musí zapracovať,
konečnom dôsledku to auto je kvalitne spracované, dobrý podvozok, dobré riadenie. Aj ten systém na pohodovú jazdu, verím, že veľa žien, či už starších ľudí, alebo pohodových ľudí, sa im to zapáči a budú s týmto autom spokojní. No ale Renault musí fakt ešte na tom E-Tech systéme zapracovať, pretože má to svoje muchy a myslím si, že konkurencia to má lepšie zvládnuté. Zase podvozok, riadenie, asi najväčší konkurent je Yaris Hybrid. Myslím si, že Renault je na tom lepšie, nie hybridným systémom, ale podvozkom a riadením. Sme teda na konci testu. Napíš nám do komentárov, že či by si si kúpil, alebo bol by si ochotný priplatiť za hybrid, niekoľko tisíc eur navyše, keď spotreba je aká je, či sa to oplatí, buďme ekologicky, ale stojí to peniaze, alebo by si si nebol ochotný priplatiť toľko peňazí, pretože nedáva ti to zmysel. To už si musí každý zvážiť sám. Napíš to dole do komentárov, alebo keď pozeráš televíznu reláciu, napíš surovik@spiatočka.sk, napíš mi to. No a teším sa, že si nás pozeral, posielaj poštové holuby, šampanské, kamene do nás háč, srandujem. No a vidíme sa teda pri ďalšom teste, čauko.